A dnes by som vám predstavila univerzálne oblečenie, do ktorého sa oplatí investovať. Samozrejme vzhľadom na váš rozpočet a vzhľadom na vašu finančnú situáciu. Ide o kúsky, vďaka ktorým, nebojte sa, neprídete o vlastný autentický štýl, práve naopak, vďaka ním budete vedieť skombinovať čokoľvek a kedykoľvek. A práve tieto kúsky vás častokrát zachránia pred ranou naháňačkou, kedy neviete, čo na seba. Camel kabát je rozhodne kúsok, ktorý radím do jesenného zimného dámskeho šatníka. Ak by ste si mali vybrať jeden kabát a ostatní by mali tvoriť bundy, tak určite siahnite po camel farbe, pretože univerzálnosť je porovnateľná s tmavšími odtieňmi, ale je to menej pochmurný výber. No a na čo si máte dávať pozor, tak predovšetkým hlavne na správny materiál, dobrý materiál, aby vám vydržal kabát niekoľko sezón a aby bol hrejivý počas chladného obdobia a predovšetkým na správny strih, aby lichotil vašej postave. No a jeho veľkou výhodou je ešte tá, že vždy ho budete vedieť zakomponovať do výsledného looku, ak by sa vám aj do budúcna menil nejako váš štýl. Určite ďalším univerzálnym kúskom dámskeho šatníka sú džínsy. Teraz nájdete rôzne odporúčania, že džínsy by mali byť predovšetkým rovného strihu. Môžete sa tohto pravidla držať, ale nemusíte. Môžete kľudne siahnuť aj po mom džínoch, zvonových džínoch. Dokážete z nich vytvoriť veľa mestských outfitov, ležerných outfitov, veľa elegantných rifle do vysokého pásu, to je určite stavka na istotu, nech budete pôsobiť štihlejšie. No a ďalšie pravidlo je, že tmavšia džínsovina pôsobí elegantnejšie a nech budete pôsobiť štihlejšie. Čierne šaty ide o taký sofistikovaný základ dámskeho šatníka a nepredpisujú strih, čiže v prípade čiernych šiat môžete kľudne experimentovať, môžete vyberať s glitrami, s kamienkami, ale dávajte si predovšetkým pozor na to, aby ste volili správny strih a správnu dĺžku, pretože ak zo šiat chcete mať univerzálny kúsok, tak dĺžka by mala byť primeraná, aby ste dokázali šaty vynosiť aj do spoločnosti, ale aj do práce. Dámskych doplnkov rozhodne do dámskeho šatníka patrí crossbody kabelka. Crossbody kabelka vďaka svojmu praktickému dizajnu je veľmi populárna, je veľmi obľúbená. No a pri crossbody kabelke si určite dávajte pozor na to, aby mala odnímateľný popruh a vďaka tomu si kabelku budete vedieť viacej variovať, popruh meniť a bude univerzálnejšia. Do dámskeho šatníka rozhodne patria lodičky. Ak by ste si mali vybrať lodičky, tak určite siahnite po telovej farbe. A táto farba krásne sa hodí k rôznym odtieňom, dokonca sofistikovane vyzerá aj pri čierno-bielej kombinácii. No a pri výbere lodičiek samozrejme dávajte pozor na tiež kvalitný materiál a na vhodný podpätok, aby ste dokázali ustať. Rolák je ďalší univerzálny kúsok, ktorý patrí do dámskeho šatníka. Sú dve skupiny. Skupina, ktorá rolák miluje a skupina, ktorá nenávidí. Ja vidím veľkú výhodu roláka, že pekne obopne krk a tým pádom predĺží postavu a tým ste štihlejšia na počkanie. No a viete ho zakomponovať do rôznych outfitov, k džínsam, k nohaviciam, pod šaty, pod sako. Čiže vykúzlite veľa outfitov, no a dávajte si pozor predovšetkým na dobrý materiál, aby bol hrejivý, tak siahajte väčšinou po kašmíre, po vlne a viskoze, aby ste sa počas zimy naozaj cítili v roláku príjemne.